Automatické vyplňanie je jedna z mojich najobľúbenejších súčastí Excelu. Táto jednoduchá pomôcka vám dokáže ušetriť nespočetné množstvo času, predovšetkým keď ju použijete so vzorcami. Predstavte si, že potrebujete vyplniť údaje, ktoré sa opakujú alebo majú nejakú logickú postupnosť. Nemusíte ich zadávať sami ručne, Excel vám ich pomôže zadať, stačí len vedieť ako na to. Takže poďme si to ukázať. Máme otvorený prázdny zošit. Častokrát budete písať do Excelu nejaké opakujúce sa postupnosti, napríklad názvy dní. Stačí, keď vyplníme prvý deň, začneme pondelkom. Potvrdím bunku tým, že stlačím Ctrl Enter, aby mi zostala označená. Všimnite si, že v pravom dolnom rohu je taký malý čierny štvorec, ktorý sme si už raz spomínali. Chyťte tento štvorec myšou a potiahnite smerom nadol. Pozrite sa, Excel správne odhadol, že chcete písať názvy dní a vyplnil ich za vás. Toto funguje samozrejme nielen vertikálne, čiže po stĺpcoch, ale aj horizontálne, čiže po riadkoch. Samozrejme nemusíte začať pondelkom, ale môžete začať aj ktorýmkoľvek iným dňom. Skúsme si to, napíšeme streda, potvrdíme pomocou Ctrl Enter, chytíme za malý štvorec vpravo a ťaháme po riadku. Štvrtok, piatok, sobota a tak ďalej. Idem o 2 kroky späť a ukážeme si, aké iné rady Excel pozná. Skúsme teraz napísať PO ako skratku pre pondelok. Opäť chytíme a ťaháme a Excel nám doplní skratky názvov ďalších dní, čiže UT ako útorok, ST ako streda a tak ďalej. Podobne vie Excel pracovať aj s mesiacmi. Opäť nemusíme začať s januárom, ale dáme si ako prvý napríklad jún. Chytím za štvorec a ťahám, Excel mi automaticky vyplní názvy ďalších nasledujúcich mesiacov. Veľmi rýchle a jednoduché, nemusím ich písať ručne, keď ich potrebujem. Na automatické vyplnenie sa však najčastejšie používajú čísla alebo aj vzorce, vzorce si však ukážem až neskôr. Poďme si teda teraz ukázať, ako to funguje s číslami. Napíšeme nejaké číslo, napríklad 6, chytíme za štvorec a ťaháme. Ako vidíte, Excel doplnil šesky podľa vzoru prvej bunky aj do ostatných buniek. Niekedy však budete potrebovať čísla pripočítavať, čiže napríklad máme nejaký ceník a potrebujeme si každý tovar označiť číslom. Začneme jednotkou, opäť chytíme malý štvorec, ale teraz však podržíme klávesu Ctrl. Všimnite si tú malú ikonku krížika, tá sa nám zobrazila, pretože sme podržali klávesu Ctrl a značí, že budeme pripočítavať čísla. A opäť ťaháme pokiaľ chceme a pustíme tlačidlo myši. Excel nám spravil takúto peknú postupnosť. Niekedy však budete potrebovať pripočítavať nie po jednej, ale po dvoch, po troch alebo po piatich. Napíšem do prvej bunky 0 a do druhej 5. Tentokrát si však označím obidve bunky pomocou myši, chytím za malý štvorec a ťahám. Excel zistil, že medzi prvými dvoma bunkami, ktoré som mal označené, bol rozdiel 5, takže ďalšie čísla doplnil podľa logickej postupnosti a do každej ďalšej bunky pripočítal plus 5. OK, to by sme mali, ale čo ak potrebujeme nie pripočítavať 5, ale iba vyplniť všade striedajúcu sa 0 s 5. Opäť napíšem 0, do druhého riadku 5, označím si obidve bunky, tentokrát však podržím opäť klávesu Ctrl, chytím za malý štvorec a ťahám. Ako vidíte, Excel doplnil všade striedajúce sa 0 s 5. Podobné niečo sa dá využiť nielen s dňami, mesiacmi a číslami, ale aj s rôznymi textami. Povedzme, že potrebujete z nejakého dôvodu, aby sa vám dookola opakoval nejaký text, napríklad jablko, hruška a slivka. Označíme všetky 3 bunky, chytíme za štvorec a ťaháme, tentokrát tu nie je matematicko-logická postupnosť, takže nemusíme držať Ctrl. Pustíme a Excel nám vyplnil tieto 3 texty, ktoré sa postupne opakujú. V Exceli si môžete definovať aj vlastné zoznamy. Stačí, keď pôjdete do karty súbor, možnosti, vyberiete rozšírené a dole nájdete tlačidlo upraviť vlastné zoznamy. Vidíme, že slovenská verzia Excelu má prednastavené už niektoré zoznamy, ktoré sme si práve ukázali, čiže dni, skratky dní, čísla, mesiace. My si však vytvoríme vlastný zoznam. Povedzme, že často budete zadávať slovenské kraje. Prednastavíte si ich teda do nového zoznamu, takže ich píšete vpod seba. Bratislavský kraj, Trnavský kraj, Nitriansky kraj, Banskobystrický kraj, Prešovský kraj a nakoniec Košický kraj. Ako ste si všimli, ja opäť nepoužívam diakritiku, aby som písal rýchlejšie, vy však samozrejme môžete. Stlačím tlačidlo pridať, nový zoznam sa nám vytvoril a potvrdím OK.
Vyskúšame teda, či nový zoznam funguje, zadám Bratislavský kraj, použijem automatické vyplňanie a Excel mi automaticky doplní ostatné kraje podľa toho, ako som si ich zadal do zoznamu. Podobne si môžete vytvoriť nejaký iný vlastný zoznam textov, ktorý budete často využívať.